Tak prajem vám krásny deň a dovolte, aby som vám predstavila firmu QL Exchange One X a povedala vám niečo o tejto príležitosti, čo môžete vlastne, pokiaľ príjete medzi nás, získať. Ak niekto z vás naozaj si chce zlepšiť ten svoj život a ak niekto z vás naozaj túži začať žiť svoj sen, tak myslím, že ste na pravom mieste, pretože napriek tomu, že mám veľmi veľa už skúseností, pretože hľadala som program, ktorý by bol pre ľudí a samozrejme i pre mňa, ale hlavne pre ľudí, ako im pomôcť, ma tento program oslovil práve svojou filozofiou, kde na prvé miesto nedáva biznis a peniaze, ale ľudí. A tento systém bol naozaj vytvorený pomôcť ľuďom žiť lepší život. Ja ešte kým začnem, len poviem jednu myšlienku, ktorú povedal James Baldwin, že každý, kto bojoval s chudobou, tak vie, ako extrémne drahé je byť chudobný. Takže poďme na to, ako to dokážeme zmeniť. V prvom rade by som chcela predstaviť firmu QL Exchange. Firma sídli v Panama City. Čo týka Panamy, len pár slov. Banky v Paname sú najstabilnejšie. Panama zaujíma vedúce finančné obchodné miesto a až 58% všetkých vkladov v bankách sú podložené skutočnou pokladničnou hotovosťou, čo sa o bankách v Spojených štátoch alebo v Európe nedá povedať, kde je to niečo cez 1%. Preto Panama. Má viac ako 40-ročné skúsenosti v network marketingu, v maloobchodnom predaji, riadení investícií, v sektore služieb. Takže nie je to žiadny nováčik, ktorý ide skúšať, či mu to vyjde alebo nevyjde. Hlavný program, na čo sa zameriava, je šetrenie v zlate, striebre a je to hlavne z toho dôvodu, že ako sami vidíte, čo sa deje vo svete, dolár ako svetová mena stráca tento štatút. A jednoducho jedinou takou istotou, ako sa človek dokáže zabezpečiť, sú práve kovy, zlato, striebro a my teda ľuďom ponúkame túto istotu. Spoločnosť spolupracuje alebo spolupracuje so spoločnosťou, ktorá ponúkla QL Exchange atraktívne investičné portfólio, a ktoré bude exkluzívne pre našich členov. To znamená, okrem šetrenia v zlate, v striebre ešte budú iné možnosti investícií. Čo je cieľom firmy QL Exchange? Cieľom je samozrejme, ako som povedala, chce pomôcť hlavne ľuďom. To znamená, ten program bol vytvorený tak, aby bol jednoduchý a aby nebol náročný aj čo sa týka financií vôbec začať. Takže chce zvýšiť príjem. Chce zvýšiť váš úspech, to je jej cieľom. Samozrejme na to vám dá všetky možné nástroje na vybudovanie siete. Vytvoriť dlhodobú spoluprácu, to je jej záujem. Nie len proste registrovať, alebo cieľom je, aby čo najviac zarobila firma, ale aby tá spolupráca vzájomná fungovala, lebo len tak môže dosiahnuť niečo aj firma, ale aj samozrejme ľudia. Rozvoj inovatívnych obchodných stratégií, pretože opäť, pokiaľ človek zastane na jednom mieste a niečo neponúka nové, tak je to otázka času a firma končí. Cieľom je predstaviť produkty a služby, ktoré vám môžu a pomôžu dosiahnuť úspech. To je jej cieľom. Vidíte, stále ste tu na prvom mieste vy ľudia. Zabezpečenie vzdelania, ktoré vám pomôže stať sa majstrom vášho biznisu. Tomu by som chcela povedať len jedno. Vzdelanie, veľmi veľa ľudí to považuje za ja už som skončil školu, ja už mám to svoje za sebou, ale ja nemyslím ani takéto akademické vzdelanie, ale ja myslím to finančné vzdelávanie, hlavne kvôli tomu, že práve preto
tak veľa ľudí žije na úrovni biedy, pretože nemajú tieto skúsenosti, vedomosti, informácie, nevzdelávajú sa, nikto im nepodáva tie informácie. Cieľom tejto firmy je dať vám takéto vzdelanie, aby ste naozaj už nikdy nezažili tú biedu a tú chudobu, aby ste našli naozaj východisko z tejto situácie. A nakoľko sa žijeme vo veku informácií a tých informácií je neskutočne veľa, musíte ich vedieť vytriediť a práve tie, ktoré sú pre vás najužitočnejšie, si zobrať a využívať ich v svoj prospech. A teraz prejdeme k hlavnému programu, teda takému marketingovému nástroju firmy Quail Exchange, lebo Quail Exchange ako taká je materská firma, lenže ona, jak som povedala, ponúka šetrenie zlaté striebre, ale ľudia na to nemajú peniaze, aby si začali šetriť zlaté striebre. Tuto je ten problém, ktorý firma proste chce riešiť a preto má nástroj marketingový OneX, čo je feeder program pre Quail Exchange. A vlastne týmto, ako som povedala, samozrejme cieľom je finančný úspech, zlatý strieborný program a firma Quail Exchange ponúka, ale týmto programom môžete naozaj dosiahnuť, lebo je jednoduchý dosiahnuť tú slobodu a finančnú nezávislosť. Sami uvidíte, aké to je jednoduché, ale samozrejme, tak aj keď je niečo jednoduché a tie informácie nemáte a nevzdelávate a nesnažíte sa s tým žiť, tak sa to možno pre niekoho bude zdať zložité, ale verte mi, že stačí naozaj navštíviť pár informačných seminárov a budete v tom doma. Je tak navrhnutý, aby ste neinvestovali zo svojho vrecka. Do svojho vrecka budete investovať iba raz a veľmi malú sumu, ale aby ste investovali zo zarobených peňazí. To je cieľom. Budovaním OneX získate nielen zaujímavý príjem, ale súčasne si aj budujete Quail Exchange business, pretože čo sa týka registrácie do Quail Exchange, teda tá je zadarmo, hej. Ale zároveň, ak sa registrujete do OneX, tak ste zároveň registrovaní aj v Quail Exchange. Ale na to, aby ste vlastne sa dostali do Matrixu a zarábali, tak na to potrebujete jednu veľmi malinkú investíciu, ku ktorej sa dostaneme. Je to globálny projekt, kohokoľvek, kdekoľvek na svete môžete registrovať. A koľko to vás tu bude vlastne stať, aby ste vôbec začali. Je to vlastne len raz $5 z vášho vrecka a môžete dosiahnuť viac ako $90,000. Tu tiež môže niekto byť taký skeptický a povedať, to nemôže fungovať. Jak z $5 môžem dosiahnuť 90 000, nejaká blbosť, to je nejaký podvod, do toho ja nejdem. No, samozrejme, keby som vám povedala, že nič nemusíte vôbec robiť a každému by som len toto hovorila a dáte $5 a zarobíte 90 000, tak by som vás klamala. To nie je pravda. Samozrejme, za chvíľočku uvidíte, ako je to možné. Ale aj na toto je treba mať aspoň tie základy takej tej gramotnosti, aby ste pochopili, ako tie peniaze pracujú. Žiadne mesačné poplatky, žiadne povinné mesačné nákupy, len raz $5. Nečakáte na produkty, tie sú digitálne. Vy si vlastne kupujete lekcie kurzu finančnej internetovej gramotnosti. Tie kurzy sa samozrejme prekladajú, lebo je to v angličtine, ale máte ich automaticky, ako si kúpite, ako zaplatíte, ako sa kvalifikujete, máte ich vo svojej back office. 100% výplata, to znamená automaticky, ako niekto sa kvalifikuje vo vašej štruktúre, automaticky hneď máte pripísané prostriedky na vašom rezerve účte a samozrejme si vyberáte, kedy vy potrebujete. Momentálne používame na výber, pretože nefunguje to tak klasické, že si vyberáte na váš účet, ale používame internetovú peňaženku Solid Trust Pay, takže vyberiete si peniaze z QL rezerve účtu jednoduchým klikom, prevedie firma behom niekoľkých hodín na váš Solid Trust Pay a zo Solid Trust Pay už potom zase si ho prevediete, musíte samozrejme založiť Solid Trust Pay, ale na to budú návody, si prevediete na váš bankový účet a už s nimi narábate ako chcete. 100% matching bonusy budeme vysvetľovať, je to veľmi zaujímavé, ale má nárok na ne iba človek, ktorý
s touto príležitosťou sa rád podelím. Nelimitované úrovne. Není tam žiadny limit, že 2 úrovne, 3. Proste je to nelimitované, nekonečno. Matching bonusy, takisto príjem. Neobmedzený, záleží na vás, aký ste šikovní a hlavne, aký ste človek, lebo tu nie je miesto pre sebcov a pre chamtivých ľudí. To poviem na rovinu. Na to, aby ste mali nárok na bonusy, nepotrebujete nikoho sponzorovať. Túto vetu berte ako také odľahčenie pre ľudí, ktorí sa boja, že ak nikoho neprivedú, či vlastne vôbec zarobia, lebo vo veľa systémoch prišli, program bol fantastický, ale bolo to založené na tom, že musím niekoho sponzorovať, aby som zarobil peniaze, nikoho nesponzorovali, peniaze nezarobili. Takýchto programov vystriedali niekoľko a sú skeptickí a už ničomu neveria. Tu naozaj zarobíte len tým, že sa zaregistrujete, nemusíte naozaj nikoho sponzorovať, ale ja tvrdím, keď pochopíte ten celý program, celý projekt, čo vám môže priniesť, tak sa budete veľmi radi s touto príležitosťou deliť, pretože si predstavte, že by každý vstupoval do tohto programu, že ja nemusím nikoho sponzorovať, tak ja idem zarábať peniaze. Tak bohužiaľ nikto tu nezarobí, lebo je to založené na tímovej práci, nie na tom, že ja vstúpim a teda robte niekto za mňa, hej. Takže ja poprosím, pokiaľ niekto naozaj s takýmto úmyslom by chcel vstupovať, tak prosím pekne, aby sa neregistroval radšej. Je to 100% legálny obchod, jednoduchá duplikácia. Ale samozrejme, ako som povedala, aj jednoduché veci musíte zvládnuť a musíte si ich nejak tak osvojiť. Hej? Takže neznamená, že sa nemusíte učiť a vzdelávať. Takže poďme na to pozrieť sa, ako to celé pracuje. Je to Matrix 4x4. Potrebujete zaregistrovať do prvej línie 4 ľudí a každý vlastne urobí to isté. A sú 4 línie. Hej. Takže keď zaplníte všetkých 340 pozícií, tak získate v prvej úrovni bonus $5680 v prípade, že sponzorujete ďalší matching bonus a samozrejme ďalšie príjmy. A teraz sa poďme pozrieť, takto vyzerá tá prvá úroveň. 4 členov privediete, zaregistrujete, ktorí sa kvalifikujú tým, že zaplatia $5 a na vašom účte QL rezerve sa objaví $20. Tých $20, pretože každá línia, v každej línii si kupujete proste ten kurz, jak som vysvetľovala, tak niečo vás stojí, ale vy si už zoberiete na to, aby ste zaplatili si kurz druhej línii, tak si zoberiete z týchto $20. Takže ja som povedala, že iba raz $5, čo som neklamala. Zoberiete si $10, zaplatíte vlastne lekciu druhej línii a v prípade, že v druhej línii sa vám 16 ľudí kvalifikuje do druhej línie, tak od každého máte $5 a vy získavate $80. Z tých $80 zase nakúpite si lekciu v tretej línii, ktorá stojí $20, áno, ale keď 64 ľudí v tretej línii si kúpi lekcie za $20, tak $10 ide pre vás ako bonus a opäť zo $640 zoberiete $40 na nákup lekcie v štvrtej línii. A keď 256 ľudí sa kvalifikuje do štvrtej línie, od každého dostávate $20, lekcia stojí 40, jak som hovorila, a zarábate $5120 a spolu je to teda tých $5680. Takže keď absolvujete, sú 2 úrovne, hej, keď absolvujete obidve úrovne, tak získavate celkom $99 460. Prvá úroveň, tu sme si teraz pred chvíľočkou rozobrali, áno, ešte ju veľmi rýchlo iba zopakujem, takže prvá línia dostávate $20, pretože od 4 ľudí to $5, ale je to iba raz, to sú tí vaši 4 priami, áno. V druhej línii tí 4 si privedú svojich 4, 16 ľudí
keď sa kvalifikuje po $5,80, tretej, keď sa kvalifikujú do tretej 64, od nich dostanete 10 a vy celkom zarobíte $640 a v štvrtej línii 256 ľudí, keď sa kvalifikujú, od každého dostávate $20 a zarábate $5120. Tunak ešte by som povedala len toľko, že v prípade, že sponzorujete viac ako 4, čo je úplne bežné, máme veľmi veľa takých ľudí, tak čo sa deje? Lebo ja som vám povedala, alebo sú otázky, jak je možné, jak ja zarobím, keď nikoho nesponzorujem, nikoho neprivediem. No, ten váš človek, váš sponzor a jeho sponzor privádzajú viac ľudí, to znamená, oni už svojich 4 majú, takže spadajú do toho matrixu zľava doprava, ten systém, keď zaregistrujú ich, uloží tam, kde je voľné miesto a samozrejme tým pádom pod vás spadne nejaký človek, vy zarobíte $5, to znamená ten, čo ho priviedol, už nezarobí $5, to zarobíte vy, lebo spadol pod vás, ale ten človek, ktorý priviedol toho človeka, má matching bonus. A to je zaujímavé, to si budeme o tom hovoriť. Druhá úroveň. Keď skončíte v prvej úrovni, hej, niekto povie, čo ďalej, tak vy postupujete do druhej úrovne. To znamená, kupujete si lekciu v druhej úrovni ako v prvej línii. Pracujete s tými istými ľuďmi. Neznamená to, že druhú úroveň musíte začať znova s ďalšími ľuďmi. To sú presne tí istí ľudia, ktorých máte v prvej úrovni. A tí istí ľudia, ktorých máte v prvej línii, v prvej úrovni, si teraz budú nakupovať kurz, ktorý je v druhej úrovni. Samozrejme, tie kurzy sú zaujímavejšie, čo idete vyššie. Za $80 si kúpia a vy od nich získavate od každého jedného $40, čo je spolu $160. Opäť vrátime, lebo ten systém prečo funguje, lebo tam neustále tie peniaze sa vracajú, časť peniazy sa vracia do systému. Nevyberajú sa všetky peniaze zo systému. Takým spôsobom je to vlastne zabezpečené, že ten systém je funkčný a proste pracuje aj pre každého z nás. $160 si nakúpite lekciu v druhej línii za $160, ale keď 16 ľudí sa kvalifikuje do druhej línie, od každého máte 80, zarábate $1280, hej? A keď idete do tretej línie, zoberete si z $1280 $320, ale keď 64 ľudí, to sú tí istí, čo máte, ako zopakujem, v prvej úrovni, sa kvalifikuje za $320, tak 160 ide vám od 64 ľudí. Je to spolu $10,240, áno? A keď tých 10,240 zoberieme z nich $640 na kvalifikáciu do štvrtej línie druhej úrovni, a keď tých 256 ľudí, ktorých máte tu v štvrtej línii a sa kvalifikuje za $640, od každého máte $320, čo je $81 920. A teraz poďme na to. Ja som vám hovorila, že nikoho nemusíte sponzorovať na to, aby ste slušne zarobili. Už len tým, ako sa zaregistrujete. Jak som povedala, spadajú tam ľudia, ktorých privedie váš sponzor alebo jeho sponzor, proste nad sponzory. Oni spadajú dole, kde sú voľné miesta, zaplňajú sa a tým pádom tam takýmto spôsobom vy zarábate. Ale zarobíte iba jedenkrát $99 460 a týmto končí. V prípade, že sponzorujete, tak je tam ďalšia veľmi zaujímavá odmena a to je tzv. Matching bonus. Na matching bonus má nárok iba človek, ktorý sponzoruje niekoho. Nie ten, čo nikoho neprivedie. To znamená, v prvej úrovni, okrem prvej úrovni, prvej línie, dostávate vždy, ako náhle sa kvalifikuje váš človek, ktorého ste priviedli na nejakú odmenu, na nejaký bonus, tak vy dostávate 100% matching bonus. To znamená, ak dostane váš človek 10, 20, 40, $320 ako odmenu, tak vy dostávate presne to isté. 10, 20 alebo $320. Dobre? A práve kvôli tomuto ľudia veľmi radi sa s touto príležitosťou delia, pretože naozaj je tu neobmedzený príjem.
tunak dole ešte uvidíte, čo môžete z toho vlastne získať a vyťažiť. Keď sponzorujete jedného človeka, máte k tejto sume túto ďalšiu, keď 2x2, hej, keď 9x9, keď 100, tak krát 100, pretože ako náhle ľudia, keď máte veľa ľudí v systéme, oni sa kvalifikujú, lebo proste tak to funguje, je to veľmi rýchlo a veľmi zaujímavým spôsobom. On dostane 20x20, vy za deň môžete zarobiť neskutočne zaujímavú sumu, čo sa vám možno nikdy ani nesnívalo, že by ste vôbec mohli za deň zarobiť. A je to len vďaka tomu systému. Ten systém bol vyvíjaný, myslím, niečo cez 3 roky a my sme ho dostali zadarmo. Je to systém, ktorý vám funguje 24 hodín, 7 dní v týždni. A zarábate aj keď spíte. Ako nemusíte niekde osobne ísť. Je to naozaj ako úžasné. Ešte poďme k tomu matching bonusu. Vysvetlím ho ešte raz. Opakujem, matching bonus má nárok na matching bonus len človek, ktorý niekoho sponzoruje, ktorý sa s touto príležitosťou podelí ďalej. Ďalej ju dá ľuďom, na ktorých mu záleží, ktorí potrebujú pomoc. Na rovinu, takých ľudí je v našom okolí veľmi veľa. Samozrejme, je veľmi veľa aj ľudí, ktorí majú samé výhovorky, vo všetkom vidia problém, podvod a podobné. Takých ľudí poprosím, nepresviečajte. Ako je to úplne zbytočné, pretože tí ľudia sú nastavení tak, ako sú nastavení a zbytočne by vám brali tú energiu, ten entuziazmus, ktorý máte vy. Predsa vy sami uvidíte, koľko sa tu dá zarobiť. A buď ten človek počase sa rozhodne a poďakuje vám za to, alebo vy si ten svoj život zmeníte a on nech si teda žije ten svoj život. Lebo človek, ktorý hľadá vo všetkom problémy, v živote nebude šťastný a v živote nebude nič mať. A to mi verte, to tak je. Takže ja idem ešte k tomu matching bonusu. V prvej teda úrovni, v prvej línii máte 4 ľudí, ktorí sa kvalifikujú za $5. Vy získavate $5, ale ako som povedala, jedine v prvej úrovni, v prvej línii sponzor nezískava nič. Ano. V druhej línii máte 16 ľudí, od každého získate $10, teda každý zaplatí, $10 za kvalifikáciu. Vy máte $5 a váš sponzor 5. V tretej línii 64 ľudí sa kvalifikujú za $20, vy máte 10, váš sponzor 10. V štvrtej línii 256 ľudí sa kvalifikuje za $40, vy máte 20, váš sponzor má 20. Keď to premeníme na to, že vy ste sponzor, tak ten niekto, koho ste privedli, má 20, vy máte 20, áno. Prejdeme do druhej úrovne. Prvá línia 4, opäť členovia, kvalifikujú sa za 80, vy máte 40, sponzor 40. V druhej línii 16 členov, kvalifikuje sa za $160, vy máte 80, váš sponzor má 80. V tretej línii sa 64 ľudí kvalifikuje za $320, vy máte 160, sponzor 160. V štvrtej línii 256 ľudí sa kvalifikuje za $640, vy máte 320, sponzor 320. Vidíte, že všetky financie, ktoré dáva človek na nákup lekcií, sa 100% rozdeľujú medzi ľudí. Hej. Systém to robí takým spôsobom, aby ste videli, odkiaľ tie peniaze vlastne idú. Že oni sú není ako nejaké vymyslené alebo proste nejaké fiktívne. To sú reálne peniaze. Tak, a teraz, čo k tomu dodať? Vlastne sme na konci, ako som povedala, stojí vás to len $5. Je to uhol pohľadu, je to málo, je to veľa, čo môžete stratiť, čo môžete získať. Môj uhol pohľadu je, vždycky sa pozerám na to, niečo môžem stratiť, ale čo môžem získať. Za $5 môžem získať veľmi veľa. Môžem to zmeniť môj život, môžem žiť svoj sen, ukážem vám, čo všetko môžete získať. Môžete mať na čo si naozaj len pomyslíte. Ale samozrejme, i toto nie je zadarmo. Musíte vyvinúť nejakú aktivitu zadarmo. Ešte nikto nikdy nezbohatol. Ak vyhral nejaké loto alebo
alebo niečo, ale ten človek je, verte mi, nepoznám ľudí, ktorí sú šťastní, keď vyhrali peniaze, neboli na to pripravení, jednoducho tí ľudia sú dneska na to možno ešte horšie. My sa tu postupne pripravujeme, vzdelávame, my sa učíme porozumieť peniazom, my sa učíme byť ľuďmi, my sa učíme pomáhať a budeme za to samozrejme bohato odmenení. Ale už nič, nech príde akákoľvek katastrofa, nás nemôže už potom položiť. A stačí naozaj len tak málo a vaša budúcnosť môže byť takáto. Môžete mať dom, vysnívaný, dovolenku, auto. Môžete mať čokoľvek chcete, je to na vás. Ale je to rozhodnutie, ktoré musíte urobiť vy. To ja nedokážem urobiť. Toto je skutočne na vás. Je to niekedy to najťažšie. Ale zase sa vrátim len k tomu. Keby sa čokoľvek stalo, vy sa zaregistrujete. $5 je možno nejaké necelé 4 €. Keď to porovnáte, čo za 4 € môžete získať. Ale tu za 4 € môžete zmeniť úplne svoj život. Tak je to na vás. Áno alebo nie. Ale toto naozaj už nechám na vás. Takže ďakujem za vašu pozornosť a prajem vám v prípade, že sa rozhodnete, tak to neľutujte, ale vám prajem krásny život. A teším sa na skoré stretnutie s vami. Ďakujem.